No ex. Nie, A prečo? pokoj. Však ty máš na publiku 5-0. A počkaj, idem zavolať tomu Markelofovi. No čuj starý, mám jedného, ktorý... No čuj starý, mám jedného, ktorý by nahradil teba. Ako nie, že ťa vyhadzujem z týmu, ale ja to len na skúšku dávam. Vieš ako, lebo ty si už starší, predsa je mladší, vieš tie reflexie ako s VIPom, keď si namierí, hneď má také reflexie, ja som s ním hrával kedy, ešte za starý Fnatic, no však tam, kde som, vieš, sponzor. No čuj, teda dalo by sa to nejak? Do Švédska? Ja aj na článku chcete ísť. No však, nájdi si ho na Steame. Očuj Kiko, jak sa voláš na Steame? Jaj, no píš si. Hajdlov@soldeka. Máš? No dobre, však pridaj si ho na Steame, inak píš mu po slovensky, nevie po švédsky. Budeš mu musieť po slovensky prekladať. Ale však to ja budem pri vás. Ja im to budem prekladať, ale neviem, či vám budem prekladať, že napríklad idú schody, idú long, ale však to už sa voľako dohodnite, ukážem na monitori, nie? No však pohoda, on je inak dobrý AWPčkar, vieš? Jaj, žerem ti kredit, no nič, dobre, len to som chcel vedieť. No, čau. No počuj, Kiko. Počúvaš? Kiko.